je dobrý celkom. Ale tiež išiel. No, ale fakt nás vystříluje. Zas sme obrancovia. Jo. Ale karničku, hej. Ale super stejně. Presne to isté, hej. Ale už to ani nebudeme vytávat. Je to sa hrajú dve kola. Dobre, ja som na svojom mieste. Střed, bacha. Ja tiež. Jeden byl střed. Minus střed. Minus ulička. Au? Jo, ty díky. Ulička. Zad. Že? Head. Ulička je další, bacha. Zad. Že? Zad, dva, zad. Zidus, čo to obiehaš? Jo, zkusím doběhnout do uličky. Tak nejdu. Na čo? Nic, střed, půjdeš velký jeden. Tam jde kempil. Tu sú viacerí, nie jeden. Jeden je mínusný. Piče, dal ma duby. Už idú plantovať, kurva. Piča! Piča! Jeden tam je mínus. Jeden dead. Že? Zpátky na místa. Díky, Prečo Zoši. je? Toto mi troška oného som. Střed, bacha. Volky, ruku, sprava ti půjde. Ulička. Ulička Ne, půjde. dostal som, dva tam. Ulička minus. Půjde ještě jeden určitě. Trvali idú dvaja. Pravo Vidím, jedno. stůl. Hodil granát, pacha, pacha. Vidím. Koľko dal ma, Piče, piče, som sprava. mala. Kurva. Volker drž. Enkom. Ten je nahitovaný ako svinia v tej, na tej Enkom gauču. minus. Ještě jeden enkom. Bacha, dávaj si bacha správa. No, zozadu. Dostal som. Tiketáren minus. No, díky. Tak zpátky na místa a jeden. Idú som pred. Jo, dobrý. Já jsem tě chtěl zvednout, ale už to nestíhal prostě. Kety, to už... Ulička. Ulička idú úplne zvonku. Vidím, pánko má... Odjebal ma. Zidus. Pánko má Ježiš, je bacha, nahitovaný. oni jsou enkom. Ale oni sa dali navzájom. Nič, to je nič. Plácaj bombu, jsou tam dva nebo To je tři. 3. Došli mi náboje, no. Jeden dead. Takže ma zabil. Tu aj s nábojmi. Tu bacha. Do uličky dvě. Je velmi nebo. Ešte jeden tam je, no. Ideš, volky. Jdeme. Ježíš, Nie, ulička. čo si vedel, tu sú traja. Ulička, furt. Jeden som tam zabil. A musel živý bacha. Dva sú tam. Dva Era ešte. defus. Dobře, Nice. dobře to udělal. Boha, toto bolo ale na mále. Bál som sa, že nejde strieľať, keď defuzuješ. Drugi je dobrý do piči. Tam Ja navrhujem tie vaše smoky používať úplne až keď pôjdeme ku tomu M-komu zľava. Hneď keď odbočíš doprava pri tom schodisku, tak hneď tam vysmokovať a hneď ísť ku M-komu. Jo, můžeme to udělat. A tam už nemá šancu, ako proste tam netreba ísť do tých budov proti ani nič. Ako tam už nemá šancu, keď to 4 sa do jednej miestnosti dáme, nemajú šancu. Já si taky myslím, že by to mohlo fungovat, no ale potřebujeme se tam dostat, že? Ale jinak ty Tomu už som zažil, že nás jeden aj 4 vystrelal. No.
Tak okej, no tak ako, dobre, tak... Ale Ale sa, no. vyskúšať to môžeme. Takže ako? No tak stejně, útočíme od začátku, takže zase smoky a jedem. Idem zľava, jak som bol predtým. Hm. Cítil som. My tři jdeme zase úplně stejně, no. Presne to isté, hej? Jo. Tam jde o to vlastně je rašnou, co nejrychlejš, no. Oni Ja tam možná hneď to budou behnem, vytáhnuť, hneď to no. plantujem, hneď kto bude prvý, tak ne. No jasně, Ja ale idem. podívej se, no. Idem zľava teda. Tam nemal by jeden ísť skorej skúsiť prebehnúť do tiketárne a hráča to hneď rovno stade kryť. Choď vidieť traja sprava a ja idem zľava. Tá klasika, všetci, hej? Jo, Ak bacha, hráš. bacha dva, dáš. Jeden minus a ještě 11, dobrý, Dal nezabil. ma. To není možné, aby nás dal dva, Piče. ty vole. Volky, dobre. Pojď ještě, A pojď, poďte, smokujte, kde je? Dík. Smokujeme. Jeden A smoke, ideme. jdem. Ideme. Ne, dík, Sorry. jdeme. Pláca venkom, pojďte. Máte svoje miesta, hej? Jo. Lékárna, nějaká lékárna, že by tady byla? Boha, ja toto jedem. Před, Aj. Ja som mínus, nezdvihnete ma takto. Môžem, strieľam. Dobre, nevadí, nie za každú cenu. Nevadí, hrajte. Ja bacha, som bol bacha, tiket. u nás. Pozor, je tu. Nahitoval ma. Here's your first aid. Enkom. Ne, čisto. Jde nám do ličky odzad, Dead, medic. Odzadu išiel, duby. Zabil mě, Enkom, dobře. Uruk, M-kom. Zvednout. Jo. Resujú se u Enkomu. Jeden dead. Enkom, stále Enkom. Jedného som zabil. Granát tam je, dobré. Dobře. Jo. Kokos mi to išlo na 15 frameov. Teraz. Bacha vyčistit. Kouknout se, kde jsou. A nejdeme s tou pravou, či ideme zľava teda? Je to taký Zľava. adekvátny super na nás do piči, naozaj, nie sú až takí slabí. No ale nie sú to Fíni ani Nemci. Bacha, vyběhli, zprava jeden šel. Minimálně jeden zprava šel. Poďme už. Jdeme no, ale říkám, jeden nás rašnul. Oni to budú čakať presne tak. Tam je jeden. Oproti do toho. Minus. No, to vám. Otvorím medike. Zepředu, ty vole. Také v okne. Já jsem tam už chtěl toho smoka hodit. Skúste prebehnúť do tej... No, Pozor za nami, pozor záda. Minus. Pozri. Smoke. Ježiš, idem do toho. Gráty, bacha. Ja to vidím cez budovu, poďte cez budovu. Hoďte mi lekárne, chalani. Jeden levá minus, jo. Zidu, za ty si už tak vystúpil, až tam si? Jo. Další No minus, ale sám pojďte. tam neprežiješ, zostan tam, Tak niečo krytom. poďme, lekáreň, ale potrebujem. Enkom sem. Pozor, Plácam ľavá bombu. strana, Poďte, pozor, ľavá plácam strana, bombu. tam sa idú ikone. Nie za tebou išiel. Dobrý, no. Já nevím, no. Dal ma do piče. Ale musíte tam všichni Aj mňa. Tam treba ešte naplácať. Zvonku sú boli dvaja, no. Volker, vydrž. Tak ešte jeden tam ide. Dobře, Ži, Zidu, 2 sekundy. Pome. máme smouka. Jdeme. Enkomu. Je tam, Enkomu. Piče, v rohu je, hneď pravo v rohu. Ne. Piče mňa podlezal. Piče vyjebanej. Říkáme v rohu. Jebni ho. Tak si do piči, no. Mňa To nestihol, podlezal. no, tak Nevadí, je zase čas. Plus. Ktorý si dosí, no ako nevidel Já som to. vím, že jo, no, ale on říká, že v rohu a vy se tam, vole... Nevadí, jdeme stejně, no, teda. ja som plantoval. Pojďte ale všichni. Ale nemusíš Bacha, byť... vyběh. Až jednou jsem ho nedal. Dík. Bacha, Okna, okna. okna. Minus. A tam smoke, jdeme. Bacha, ešte sprava. Idú si, jak si bol.
Klima, otoč sa. Kľud, máme 13. Beží, Tak na čo nečekáš? Čakaj, já jsem čakaj. čekal, ale jsou tam tři bacha, jsou tam No, tři. ja som to cítil. Nezvedejte mě, jsou tam tři. Pomalu budem vytříme. Ja som dal jedného minus granátu, ma Piče, dal res. na čo? Za vami. Hody. Minus. Poživujte. Ty kakata, to je. Říkám, poslední má záda. To nie je normálne, toto 8 Poďme tiketov, do správa piče. na to. Toto majú dobre chytené. Neverím tomuto, neverím. Cez dom, do piče, prečo nejdeme cez dom? A odtiaľ to si ich zhora krásne, one. Zase nesem rozjebaný do piče, jak one. Kokos. Nevidím, Smoky. nepočujem ho vôbec. Ozvená ako prasa. No ty vole, z boku do piče, zase všetci rozjebaní všade po mape do piče. Zabil ho. Boha, nech niekto povie, čo mám robiť do boha, lebo však to je úplne v piči, každý v piči je. Je jeden v dome, ďalší úplne v piči vpravo, ty kokos. Treba sa dať dokopy. Hore treba ísť do domu. 20 minut. Pojďte ken komu. Zidus, ale pozor, bude tam ešte jeden sa resovať, vydržte. Poďte, je 8, kľud. Poďme hore. Ten Do domu. mi dal Jeden som jel do domu. To pánové, jak vám to dá? teď ticho. Zľava, Len res, tomu a Ja res. som zabil, Jeden to som minus. zabil. Poď, res, dobre. Jeden je A idem minus, spodom. naspame. Pojďte ken komu, jo, další, pojďte. Druhý je minus. Toto už musíme dať. Hore to kryje v tom domu. Dobře. Piči, kto tam má tú ozvenu? Nikdo? Jeden je minus, ďalší. To nechápem, ja mu navalím do piče 30 oných do hlavy. Dobrý, vpředu. Tohle už je naše. Baja sú minus. Tenko. Zase. Jedného som zabil, a ďalší Pozor, ne. jeden nám prešiel Gamcomu. Jeden dead. Aha, to už je naše. No vidíte. Chlapci, musí jeden byť musí nad M-komom. Tak krásne kryje ten ich spam. Áno, vždy tam musí byť jeden. Mne sa to teraz, ja som tam zabil 4. Dobre, koniec nahrávania. To už koniec bude? No nevím.